Čau, čau, zdraví vás host a vítajte pri mojich prvých tutoriáloch, kde si budeme staviť jednoduché farmy na obilie, na kaktusy a na podobné veci. Fakt sľubujem, že tieto tutoriály budú úplne jednoduché a nič nebude ťažké, a keby, tak mi napíšte, dám svoj Facebook, Skype a tam vám odpoviem na všetky otázky. Takže my si v tomto dieli postavíme takúto úplne jednoduchú farmu na kaktusy. Takže na túto farmu budeme potrebovať nejaký úplne ľubovoľný blok, redstone, repeater, tlačítko alebo páčku, to už je na vás, piesok a kaktus. Takže v prvom rade si tak dáme aspoň tak pár kociek, tak to spravíme, tak aby to bolo. Potom tak si tu dáme piesty. Môžu byť obyčajné, nemusia tu byť styky, lebo je to zbytočné podľa mňa. No, aj je to zbytočné. Dobre, tak v ďalšom bode si tu tak dáme. Ja stavím z iron bloku, je to môj obľúbený blok. Tak. A potom tak. Som tu zle spravil. Takže šup. A zasa. Tak. Tu pistóny. A zasa si tak spravíme. Táto farma môže byť ľubovoľná, akú len chcete, mať ju veľkú. A ešte za kamerou, a keď dootočím, porozmýšľam o možnom spôsobe, ako by sa dala spraviť táto farma, ale viac poschodová. Takže neviem. Dobre, ale už k tej farme. Tak, tu musí byť medzera. Tu. Takže tu si to natiahneme. Dobre. Tu si dáme repeater. Aj tu. Aj tu. Ten repeater musíte dať do tej medzery, inak pistón nebude napájaný a vám nebude fungovať. Takže tu si natiahneme redstone. Tak, aby bolo opuzdenie iba 0,1. Šup. Tak. A tu si dáme už tie naše kaktusy. Dám už ich také vysoké, že čo by predstavujú, kebyže už sú. Tak. Možno v ďalšom dieli si postavíme na sugarcane, to je tiež úplne jednoduchá farma. Potom možno na obilie a v ďalšom dieli na melóny vám ju aj ukážem, ktorá už je zložitejšia, ale nie je veľmi zložitá, taká úplne jednoduchá, iba stačí priznať to, ako ju stávať a počujete tú hudbu, tak ja to troška tak. Dobre. Tu si dáme tlačítko a funguje to. Alebo dáme radšej páčku, aby som to vám ešte potom išiel ukázať. Šup. To funguje tak, lebo kaktus bude rásť iba vtedy, keď je iba na piesku a tým pádom, keď sa pistón odsunie, on už nemôže rásť, takže spadne. A tak to funguje všade. Takže tak.
si pozbierame všetky kaktusy. A potom už len prídeme. A už čakáme, kým zasa. Tu tiež mám farmu, tiež si ju šup. Rozmýšľal som aj nad tým pádom, že tie pistony by neboli tu na zemi, ale tu vo vzduchu, aby bola medzera na zemi jeden blok a že kebyže sa vysunuli, aby spali iba tie dve horné bloky a ten jeden ostal, aby sme to nemuseli vždy sadiť. Ale ja vám to teraz nazorne ukážem, že čo sa stane. Tak si dáme. Šup. Tu. Lebo tu je problém, že toto. A nie, fakt. Tak ja som sa zmýlil. Takže prepáčte, ale aj tak dúfam, že vám táto farma pomohla. A keď chcete, to kľudne si dajte tie styky, tie pistóny o jeden blok vyššie. Neviem, čo mám ešte povedať. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja vám ešte také ukážem farmy, ktoré si možno budeme stavať v ďalších dieloch. Tu mám úplne jednoduchú farmu na sugarcane, farmu na obilie, na melóny, ktorá už je troška zložitejšia, ale ničoho sa nebať. Farma na vlnu a farma na zvieratka. Takže asi sa už s vami musím rozlúčiť. Takže prosím, odberajte, prosím. Fakt vás prosím o to. A lajkujte. A už asi nemám čo. Tak, čau.